Takže čaute, ja som Gameplayer a vítam vás u ďalšieho vlogu. Dneska to bude vlog 16 a je tu aj s nami Greenman a je tu aj s nami aj celá Detektor, ktorá uteká. A môj pes Čukáš. A tam ide Predátor. Celá Detektor. To ja som nedal. No a dneska to bude len taký odveci vlog, random vlog. A včera akože vyšlo iba jedno alebo dva videá, za čo môžete ďakovať. Veľmi pekne. Aj od neho môžete ďakovať, lebo od neho vyšlo dva videá tiež. Či jedno? Dva. Tretí vlog a špeciál, čo len teraz vymazal, lebo teraz máme porobené. Hej, ja som to porobil. Teraz sme tu pri strome. Farming Simulator, bitch. Takže Predátor, všakže dneska sme točili Don't Jug the Challenge. Áno. Boli sme fešáci, ako aj teraz. Ako aj teraz sme fešáci. A dneska budeme robiť len taký menší random. Tak dáme. Yeah. Za to sa asi čudujete, čo mám vyfešákované vlasy. Neviem to nastaviť, aby som... Počupi! To je môj pesík. Ja chcem také mať v kľude. Čo v kľude? Takto to bude asi vidno. Čo, akože idete natáčať? Ja len taký menší random vlog točím. 16. Do piče. Celá Detektor dačo skúša. Len nevie čo. Nevie. A čo? Uteká! A ešte prepáčte, že som sa dlho neukázal na videu. Hambil sa, no. Ako ja. Ale už Čaute, som si na to zvykol. položím vás sem a čaute. Čau. Joj, ty debil! On vás chcel rozbiť. Ach, shit. Ste zašpinení. OK, ste krásni. Joj, na čo som stol? Neviem. Ukážem vás našu záhradu. Čud ľudia, moje meno je A už natáči. Greenman. A zajme to priateľu Farming Simulator. Ja som to už hrával. Na čo vám kurva zapýtali? Je tu so mnou Gameplayer a Predátor. Čaute. Čau. A ja natáčim. Ja tlačím Farms. Si zmením do traktora. Ja do toho pustím takú muziku. Ešte by som mal všetko. Disko! Taký mi to nejde. Chlapci, mohol by som mať trošku súkromia. Nie. Áno, môžeš. My ideme het. Ale to si neodíšte. Pozrite. Ja sa idem opaľovať. Tak aj zo mňa. Ja. Líma, taká žúra. Svieti mi slnko do očí. Tak ti dám tak. Ešte viac. Rúru. Dobre, tak toto by bolo všetko z tohto random vlogu. Lajkujte, komentujte a odoberajte a zabávajte sa. A pri takých menších videách môžete sa aj usmievať. Čaute.